Ahoj. Čo to robíš? Čo to máš? Vyberám akurát poštu z celého týždňa a je tam dosť veľa časopisov. Vlastne aj Košice dnes. Takže mi to tak dobre vyšlo v tomto momente. Čo ti prišlo? Aké časopisy? Prišiel mi jeden taký nový, lifestyle-ový. Samozrejme svadobný nesmie chýbať a ešte módny. A zrejme ešte aj nejaké poukážky k tomu. Môžem ti položiť zo pár otázok? Samozrejme. Môžem ísť ďalej k tebe? Nech sa páči. Pochádzaš? Pochádzam zo Žiliny, ale bývam už v podstate 6. rok v Košiciach. Uh-huh. A prečo si sa presťahovala do Košic? Košice mám veľmi rada. A bolo to kvôli škole, aj kvôli práci a teraz vlastne aj kvôli láske. A teraz mi tu už mám aj veľmi veľa vecí a ľudí, ktorých mám rada a ktorých by som sa nechcela nejakým spôsobom vzdať. Uh-huh. Dobrý deň. Dobrý deň. Môžeme ísť výťahom hore? Dobre. Áno, nech sa páči. Tu sa nám to naviackrát zatvára. A sme na 7. poschodí. No. Len je to také medzi poschodie, tak veľmi ťažko sa to hlavne kuriérom vysvetľuje, pretože nám stále chodí nejaká pošta alebo nejakí kuriéri, ktorí nám nosia nové balíky a nové veci, tak je to veľmi komplikované im to vysvetliť. Uh-huh. Čo miluješ na Košiciach? Na Košiciach milujem atmosféru a ľudí, ktorí sú veľmi bezprostrední a ktorých som si obľúbila za ten čas, čo som tu. A jednoducho, tá atmosféra je nezrovnateľná s ostatnými mestami aj možnosti, či už kultúrne, športové, alebo ďalšieho vyžitia. Tu sa to ťažšie otvára. A teraz tu je to medzi poschodie. Bývame v takom menšom byte spolu s Dominikom, mojim vlastne kolegom z televízie. Ale, a nie len kolegom. A nie len kolegom, ale rovnako vlastne aj fotografom, snúbencom, takže takto spolupracujeme. Akurát pracuje, takže sme ho tak vystihli v tomto čase. Uh-huh. A čo robí? Momentálne pravdepodobne upravuje fotky, pretože tomu sa najintenzívnejšie venuje počas jednotlivých dní. A zhodou okolností bojú, takže super sme to načasovali. A neviem sa rozhodnúť, či toto? Áno. Tú druhú. Podľa mňa tá naširoko bola asi lepšia. Ktorá sa tebe páči? Táto je lepšia. Dobre, tak podľa mňa táto. Okay. Takže on farebne upravuje momentálne fotky, ktoré sme nafotili a pravdepodobne dnes bude strihať aj video, takže do relácie. Super. Čo ťa dokáže najviac zraniť? Najviac zraniť? Asi správanie ľudí. Veľakrát mám pocit, že veľakrát sa správajú negatívne a chcú robiť zle a to ma tak asi najviac vie zraniť a možno aj nejaké tie negatívne komentáre, ktoré prídu a sú tak smerované do takého hejtu, by som povedala, tak to je niečo, čo zraní, ale myslím, že to každého z nás zase vždy sa dá povznieť, ak som hovorila, v Košiciach sú veľmi milí ľudia, takže a moji kamaráti, blízki a najnovšie už vlastne aj rodina budúca, takže to je to, čo ma teší a čo vždy nahradí tie zraniteľné chvíle. Ako dlho sa venuješ blogovaniu? Blogovaniu 3 roky a aj niekoľko mesiacov. Je blogovanie vyčerpávajúce? Je vyčerpávajúce, hlavne z toho pohľadu, že musíme zladiť všetky aktivity aj s Dominikom, ktorý vlastne fotí, a rovnako aj komunikácia s rôznymi značkami, písanie článkov, výber outfitu, oblečenie, takže je to veľmi veľa, čoho treba zladiť a doladiť, ale v konečnom dôsledku vždy sa to dá. Ako si sa k tomu dostala? Bolo to skrz mojich kamarátov, ktorí chceli, aby som sa s nimi podelila o inšpirácie, kde kupujem jednotlivé veci a aby som vlastne im posúvala túto inšpiráciu, tak som začala blogovať. Ty si za svoj blog bola aj ocenená, je to pravda? áno, bola som ocenená. A teraz mi to pripomína vlastne aj tento obraz, ktorý som dostala už takto toto ocenenie aj zarámované, je to certifikát. Vlastne z toho 14. mája 2015, teda za tento rok som bola najlepšou blogerkou roka. A čo ma veľmi teší, že vlastne som sa stala prvou blogerkou v tejto kategórii na Slovensku. Takže to je taká podsta a hnací motor do budúcna. Prečo Lapkin? Lapkin preto, lebo jedno dievča ma, keď bolo menšie, nevolalo Linda, ale volalo ma Lapka. Vždy zdôrazňovala, že nie Labka, ale Lapka. Takže z toho vzniklo potom prilásňovacie, pridáme meno ako Lapkin. A druhé N sa pridalo, keď sa Dominik pridal na blog. A inak si sadni, nech sa páči u nás. Ja pozerám, že my tu nie sme celkom sami. Nie sme. Čo to tu máš? Keď už som pri tých Lapkách, tak toto je taká naša najkrajšia, volá sa Jackie. Ona stále niečo pozoruje, skúma, stále sa chce hrať. Áno, teraz sa pozerá na mňa a je taká celkom prekvapená, koľko nás tu zrazu je. Kde čerpáš inšpiráciu?
Inšpiráciu čerpám všade okolo mňa, aj keď napríklad som v uliciach, tak aj tam je veľa inšpirácií, ale rovnako aj z histórie, pretože tá je podľa mňa tiež veľmi inšpiratívna. Nakupuješ okrem butikov a bežných obchodov aj v secondhandoch? Áno, samozrejme, v secondhandoch to nesmie chýbať, pretože tam sú asi najkrajšie úlovky a najkrajšie veci. Ukážeš nám svoj šatník? Jasné, ukážem vám. Tu je vlastne taká jedna časť, keďže nemáme úplne tu všetko a mám ešte veľkú časť u rodičov. Takže tuto sú len čisto jesenné veci momentálne. To, čo je na jar, leto, zimu, tak to mám o mnoho väčšej skrini v Žiline. Takže tu je taká menšia časť. Tu sú vlastne sukne, šaty, rovnako aj nohavice a ešte nejaké tie šortky, ktoré sú zimnejšie alebo teda z teplejšieho materiálu. Potom ďalšia časť je zase tu. Tejto časti. Tu som v podstate mám kabelky a teraz momentálne svetre a nejaké teplejšie topy. A druhá časť, tá je momentálne vo vedľajšej miestnosti a je pripravená na žehlenie, takže nie je tu úplne všetko a tu už je tá Dominiková časť. Takže ja takto poskromnejšie a tuto v tej druhej časti tam už sú kabáty, svetre a podobne. Aký najdrahší outfit si na sebe mala? Najdrahší outfit, väčšinou asi dizajnerské oblečenie od rôznych modných návrhárov. Napríklad včera to bolo od Jitky Klec, takže to boli veľmi pekné prepracované šaty, takže asi toto bolo také najdrahšie. Vždy tieto dizajnerské návrhárske kúsky sú veľmi drahé, keďže je tam použitá aj sú tam použité materiály, ktoré sú aj drahšie, aj prepracovanejšie možno ako počas tých bežných dní. Čo považuješ za už nenositeľný kúsok? Čo musí byť také, že to by si na seba určite nedala? Podľa mňa v móde sa nedá hovoriť, že toto si na seba neoblečiem, pretože príde ďalší rok alebo ten nasledujúci a všetko sa vracia. Takže ja už som toho názoru, že jednoducho už to nehovorím, že toto si na seba nikdy neobujem, neoblečiem. Tak to bolo aj s kvázi ortopedickými sandálkami, ktoré som si nakoniec tiež obúvala, lebo boli veľmi pohodlné. A myslím, že skôr také tie fopa, ktoré sa stávajú, tak to je niečo, čo by som určite nezobrala napríklad do otvorených topánok na podpätku silonky. Ale samozrejme, aj to je záležitosť, ktorá v dnešnej dobe už sa nepovažuje úplne za fopa, ak napríklad sú to nejaké kotníkové silonky alebo ponožky. Jednoducho preto vravím, v tej móde sa úplne nedá povedať, že toto nie. Ale čo nemám rada, tak to sú leopardie a zvieracie vzory. To úplne nie je moja láska. K pohodlnosti som sa chcela aj dostať. Máš vôbec tepláky a vyťahané tričko? Vo vyťahaných tričkách zvyknem spávať. To väčšinou vždy Dominikovi beriem, lebo to sú také tie väčšie čísla. Ale tak ako samozrejme, ja sa potom cítim troška v tom ako v šatách a je to voľnejšie, tak to je také veľmi dobré. Ale tepláky nemám rada. Musím sa priznať, že vôbec nie. A aj keď náhodou ideme cvičiť alebo sa venovať nejakej športovej aktivite, tak u mňa sú to vždy leginy s nejakým dlhším topom, ale ja tepláky nemám rada. Vidím, že na balkóne máš veňva rastliniek. Áno, je to taká naša... Čo to tam pestuješ? Si taká záhradkárka? Áno, taká balkónová záhradkárka a to je vlastne niečo, čo mi chýba od mojich rodičov, z mojej vlastne rodičovskej a domovskej záhrady, že nemáme tam takto zeleň. Tak tu si sadím. Teraz je to už momentálne v takom jesennom režime, teda všetko sa sfarbuje už do tej žltej, oranžovej, červenej farby, ale ešte niečo je zelené, napríklad tu sú papriky, takže tie ešte dozrievajú a postupne budú oranžové, takže tieto ešte stíhajú. Tu má Jackie samozrejme svoje miesto, aby mohla pozorovať vtáky podobne. Tu ešte zrievajú nejaké tie menšie paradajky, ale v podstate už sú tu len bylinky, tráva pre Jacky, potom jahody, ktoré už momentálne nie sú a v pozadí tam je napríklad oregano, bazálka, pažítka, tu je medovka, špenát novozelandský, to bol taký pokus, že či sa to bude dať vypestovať na balkone, dá sa, ale nie je to úplne také objemné, ako napríklad vo veľkých záhradách, petržlenová vňať, šalvia a zvyšné bylinky sú ešte vo vnútri. Takže si aj dobrá kuchárka? To neviem, to by sme sa mali opýtať Dominika, že či som dobrá kuchárka, ale on to vždy zje, ako niekedy si aj pofrfle podľa mňa. Variť viem, to aj piecť. Aj rada varíš? Áno, ale keď je na to čas, keď to nie je úplne že v strese, ale momentálne teraz máme takú špeciálnu stravu s Dominikom, dávame pozor aj v rámci cvičenia a podobne, takže snažíme sa 5-krát denne, aby niečo bolo a aby bola teplá večera aj teplý obed, takže vlastne tu sa to všetko odohráva v tejto kuchyni. A tu je aj úroda, vlastne keď sme boli na tom balkóne, tak toto je jedna časť. Tu sú ešte nejaké tie bylinky.
momentálne, toto je Dominiková časť, kde Dominik pestuje chili, pretože to má veľmi rád, rôzne štiplavé jedla, takže on do všetkého, a to sa niekedy aj hnevám, keď navarím, že musím tam pridať ešte chili, alebo on si musí pridať to chili. Obľúbené jedlo, už keď sme pri kuchyni? Obľúbené jedlo asi úplne nemám, ale jednoducho aj teraz, keď máme tú špeciálnu stravu, tak sladké nám až tak nechýba, ale čo nám chýba, tak to je pizza. Pivo alebo víno? Víno, jednoznačne. Biele alebo červené? Biele a sladké alebo polosladké. Čaj alebo káva? Jednoznačne čaj a môžeš sa vlastne aj ponúknuť. My už takto s Dominikom sme mali nachystané. Ja som odpila z tohto, ale myslím, že tento ešte Dominik neochutnal, takže je aj pre teba prichystaný. Ďakujem. A posledná otázka, kde sa vidíš v budúcnosti o pár rokov? Neviem vôbec, nechávam tomu voľný priebeh a myslím, že nejako sa to celé vykryštalizuje časom. Takže možno to bude móda, možno zostanem pri politológii, ktorú študujem a možno to budú médiá a moderovanie. Uvidím a sama sa na to teším. Tak ďakujeme za rozhovor. A ja ďakujem.